No, tak pani kolegyňa, čom sa dnešnej relácii budeme rozprávať? Viem. Dobrý deň, vážení diváci, vážená porota, moderátori, Mirka, Tomáš. porota, vážená, milá, všetci vo voze. Ako vidieť, dobré spôsoby z parketu sa už začínajú prejavovať aj na Tomášovom civilnom správaní. A nenarástli mu náhodou rožky? Také sebavedomie narastlo. Trošku malinké, ale vieš, ako ty máš väčšie, veď to vieme, nie? Jasné. No, však to si budeme klamať predsa. Však sme v televízii teraz. Čo sa smeješ? Nesmie. Čert. Si jak Luiska. No je taká zlatá, keď sa smieš, však? No. Musíme ohovárať teraz, vieš? Nie. A raz, Gate mi padajú, lebo som schudol. poď. A raz, a 2. 7 a 8. Super. My sme dneska, my proste k sebe tanečne, Patríme. partnersky patríme. O tom už nikto nepochybuje, že Tomáš a Mirka na parkete k sebe patria. Pôjde im to spolu aj pri sambe? Samba. No je to také, no, tie pohyby s tou pánvou, no. Čo mám na to povedať? Je to strašné, To bude no. určite erotické. To hej. Nikto učený z neba nespadol. Ako si tanečník Tomáš plní svoje povinnosti? On keď mešká, on tak dlhšie mešká, tak on mi potom kúpie, že voňavky a tak. Ale to ti nekúpem. To je celkom super, Adela akože. ti poslala. To ti ja nekúpem, to ti Adela poslala. Aj na budúce môžeš meškať, dobre. Ale čo to klameš? Ty si taký čert, ty si nomaj čert, ty kokos. Ja? Vidíš nejaké rožky na mne? Poďme radšej ďalej, no toto Žiadne nedopadne nevidím. dobre. Sambou prichádza zatancovať pár z SMS číslom 9932, spevák Tomáš Bezdeda a jeho tanečná partnerka Mirka Kosorínová. Nech sa páči. Dámy a páni, samba. Tomáš Bezdeda, Mirka Kosorínová. Vzťahy už nebudeme rozoberať. Pohyby pánov boli v poriadku. Áno, ja som spokojná. Tomáš, Už to aj Maroša učím. ja nemám ďalšie otázky.
Ale myslím, že Jano napríklad bude mať tvári za tak a možno ďalší porodcovia. Páčilo sa vám? Začnem ja. Nech sa páči, pán Bednárik. Počkaj. Ja som sa pozeral na nášľapy, sledoval som s radosťou také slušné rozloženie v priestore, to bolo celkom pekné držanie. Aj hento fialové, čo máš na sebe, som prepáčil. Áno. Nevydalo látky. Áno, Tomáško, ale oproti, minule si nás veľmi potešil výrazom, hej? A ja sa pozerám na to tričko a čakám, že to bude rozsvietená tvár, prinajmenšom žiarovka 100. A tam čo? 60, je to úsporná. Žiarila, hej? Aj to úsporná. Áno. Ekologickejšie. Pán bez deda. Čo je tanec? Kompletné vyjadrenie hudby telom, očami, tvárou. A ty si mal výraz, ja neviem, už som všetko vypotreboval dneska, ale čo, ako, počkaj, v divadle hovoríme ako príslušník bližšie neurčeného sibírskeho kmeňa, ktorý sa nalakal, že mu do predzahrádky padol meteorit. To si ja nezapamätám, Bobo. Ďakujeme. Veľmi pekne. Aj ty mňa. Nie, bolo súhlasiť s tým výrazom, to sa už nedá inakšie komentovať, ale ja by som upozornila na jednu vec, na ktorú sa zabudla, a to je práve tá práca v bokoch. Tej som tam nejak veľmi nepostrala. Hore to bolo v poriadku, napriek tej košeli malej, Malé, áno, malá o jedno číslo. A že som k vám tancoval chrbtom, tak ste nemohli vidieť výraz tváre. Nehovorím, ale v bokoch a chôdza, pri chôdzi a pri tom všetkom, to mi chýbal. Ďakujem. Ja? Ďakujeme pekne. Nechcem polemizovať, ale mne sa zase celkom páčila tá sambová chôdza, aj teda, že si sa rozpohyboval tak celkovo. Len trošku mi vadilo disciplína v nohách v tom zmysle, že by tady občas prešiel aj traktor, takže nesmie ísť každé koleno iným smerom. Dobre, takže druhýkrát, keby išli tie nožky spoločne, to by bolo fajn, ale bolo to rytmické, bolo to sambové, bolo to hravé, takže pekné. Ďakujeme. Ja budem teraz hovoriť veľmi rád, lebo ako to vyzerá, nebudem za zlého. Historicky tuto. Ja naopak, a málo kedy nesúhlasím s Dášou, sa mi krok páčil a som bol veľmi prekvapený, že si mal naozaj, ja by som to nazval až taký gepardí, taká šelma si bol. Normálne si aj bokmi hýbal, všetko. Mne sa to veľmi páčilo, ja som bol veľmi prekvapený. Ďakujeme. A dokonca už boli aj miesta, keď si nemal také tie rúčky, jak minule, hej, už si ich držal tie ramená dol, dokonca jemné alonže bolo v rukách, takže ako nebol to nejaký historický prelom, ale myslím si, že to bolo celkom slušné. Ale Ďakujeme pekne, áno, áno. Ale veď už ho nechaj meteorit, tak Ale slušný bol. Ďakujeme pekne, ste zlatí. Ak máš náhodou pocit, že ti je košela a nebodaj malá, tak sa porozprávaj s Jurajom Bačom, ten má stále ten istý problém. Včera som si ju skúšal, oni mi ju šili, bola dobrá, ale ja som dnes dorastol. A nie so mnou, s Jurajom Bačom. Nie, ja viem, ja mám tú košelu. Podobáme sa? Ďakujem. Trochu. Odchádzajú Tomáš Bezdeda a Mirka Kosorínová, ktorí majú aj svoje SMS-kové číslo, celkom presne 99. Vieš koncovku? 3-2. 3-2. To je štvorčíslie pre Tomáša s Mirkou.